Dobrý deň, vážené dámy a páni. Čísla z posledných dní ohľadom vývoja situácie s pandémiou koronavírusu sú veľmi pozitívne a priaznivé a mám z toho úprimnú radosť. Zároveň nemôžeme zabúdať na zariadenia sociálnych služieb, kde sa vyskytli tieto prípady a mali tragické následky. Naozaj v zahraničí ten vývoj bol taký, že viac ako polovica obetí boli práve klienti takýchto zariadení a na Slovensku je to naozaj väčšina obetí tohoto koronavírusu pochádza z takýchto zariadení. Práve preto je stále dôležité venovať kvalite poskytovaných služieb a starostlivosti o ľudí v týchto zariadeniach zvýšenú pozornosť. Minulý týždeň som bola v kontakte s ľuďmi z terénu, obrazne povedané. Rozprávala som s predstaviteľmi viacerých asociácií a združení, ktoré poskytujú tieto služby. Zároveň som si telefonovala s predstaviteľmi, zamestnancami takýchto zariadení po celom Slovensku a takisto s predstaviteľmi vyšších územných celkov ohľadom zabezpečovania služieb a problémov v praxi. Dnes som si dovolila pozvať pánov ministrov jednak z rezortu sociálnych vecí a z rezortu zdravotníctva, aby som sa informovala priamo aj u nich a zároveň ich požiadala o rozhovor ohľadom problémov, ktoré sú signalizované z terénu alebo z praxe. A zároveň ich požiadala o vyriešenie týchto problémov. Predmetom našej debaty boli následovné body. Poprvé išlo o dostatočné vybavenie ochrannými prostriedkami, či už tými základnými alebo tými sofistikovanejšími. Dostala som uistenie od pána ministra sociálnych vecí, že samozrejme jednak robia to, čo je v medziach možného vzhľadom na zásoby, ktoré sú k dispozícii, ale aj informáciu o tom, že v krátkom čase po ďalšom nákupe týchto ochranných pomôcok budú tieto okamžite distribuované do príslušných zariadení. Ďalšou témou bolo vyriešenie problémov s testovaním. To, čo bolo signalizované z praxe, boli problémy s prednostným testovaním v prípade podozrenia na COVID-19, problémy v niektorých krajoch, samozrejme nie všade, s mobilnými testovacími jednotkami, to znamená s možnosťou prísť otestovať klienta, pokiaľ je tam podozrenie priamo do zariadenia, bez toho, že by bolo potrebné ho viesť do nemocnice na testovanie alebo na iné miesto. A takisto problém s testovaním nových klientov. To, čo je potešenia hodné a ocenenia hodné, je to, že testovanie klientov, ktorí sa vracajú z nemocníc do zariadení, sa už deje. Tento problém naozaj všetky zariadenia signalizovali, že je vyriešený alebo nestretávajú sa s problémom v tejto oblasti. Pokiaľ idete o to prednostné testovanie a mobilné testovanie, pán minister zdravotníctva ma uistil, že tieto veci už sú teraz momentálne v riešení. Pokiaľ ide o... Rozprávali sme sa aj o nejasnostiach ohľadom predpokladov na karanténne centrá. Vláda o nich rozhodla, respektíve ústredný krízový štáb svojim rozhodnutím. To, čo sa hlási z praxe od jednotlivých napríklad vyšších územných celkov, je problém ako keby s implementáciou toho rozhodnutia a chápaním jednotlivých detailov. Je to kompetencia hlavného hygienika, takže pokiaľ ešte to rozhodnutie nebolo vydané, verím, že bude vydané čoskoro, aby bolo zrozumiteľné, ako exekuovať tie jednotlivé rozhodnutia z tej centrálnej úrovne. No a poslednou témou, o ktorú sme sa ešte rozprávali, bolo vyriešenie problému s nedostatkom personálu, pretože od jednotlivých prevádzkovateľov bolo avizované, že sú kapacitne poddimenzovaní v podstate dlhodobo. Niekde dlhodobo chýba 20% zamestnancov a v tomto období máme za sebou 1,5 mesiaca, kedy zamestnanci, či sú to ošetrovatelia alebo opatrovateľky, odvádzajú naozaj mimoriadne náročnú prácu, sú aj pod verejným tlakom. Mnoho z nich jednoducho odišlo ku svojim deťom, ku svojim rodinám a tá kapacitná podimenzovanosť sa veľmi silno ukazuje. Som veľmi rada, že ma pán minister Krajniak informoval o tom, že pripravujú systémové opatrenia, jednak novelu zákona, ktorý sa bude týkať mobilizácie týchto pracovníkov a z dlhodobejšieho hľadiska aj úprava noriem, ktoré sa týkajú využívania opatrovateľiek napríklad z Rakúska. Okrem týchto tém, ktoré sa týkajú zariadení sociálnych služieb na Slovensku, sme sa dotkli ešte dvoch tém, a to sú štátna karanténa a zároveň financovanie krízových centier pre obete domáceho násilia, keďže vieme, že v tomto období dochádza k zvýšenému výskytu domáceho násilia. A som veľmi rada prístupu pána ministra Krajniaka v obidvoch týchto témach prejavil ochotu spolupracovať a akutne alebo rýchlo riešiť tieto dve oblasti. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, pani prezidentka, poprosím pána ministra Krajniaka.
som veľmi rád, že pani prezidentka sa chcela dopodrobna informovať o tom, aké kroky Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, ako aj Ministerstvo zdravotníctva robí na pomoc jednak klientom, ale samozrejme aj zamestnancom zariadení sociálnych služieb. Dohodli sme sa s pani prezidentkou, že na priebežnej báze budeme informovať jej úrad o tom, aké sú nové skutočnosti, ktoré nové opatrenia sa udiali. Dohodli sme sa na tom, že pani prezidentku budeme informovať o tom, že akým spôsobom sú distribuované ochranné pomôcky do jednotlivých krajov a do jednotlivých zariadení, tak aby mala tak povediac online informácie o tom, že ako sa tento problém postupne rieši. Informoval som pani prezidentku, že štátne hmotné rezervy sú práve v procese zabezpečenia veľkej objednávky ochranných pomôcok, ktoré by mali vystačiť na niekoľko týždňov dopredu, takže v krátkom čase by sme tento problém mali mať strategicky vyriešený. Čo sa týka spolupráce so štátnymi hmotnými rezervami, permanentným krízovým štábom, vyššími územnými celkami, obcami a mestami, ako aj neštátnymi zariadeniami sociálnych služieb, som s potešením pani prezidentku informoval, že tá logistická spolupráca v distribúcii ochranných pomôcok a ďalších vecí, ktoré súvisia s pomocou klientom v DSSK a v zariadení sociálnych služieb, funguje dobre. Čiže tam tá spolupráca je nastavená tak, že nevznikajú žiadne nejaké disproporcie, čomu som veľmi rád. A ako poslednú vec, čo by som chcel informovať, je, že sme mohli pani ministerku aj s pánom ministra zdravotníctva informovať o tom, že dnešným dňom už začalo to plošné testovanie zamestnancov a klientov zariadení sociálnych služieb. A to tak, že v prvej fáze dnes začína v Bratislave a v Martine a postupne prebehne v priebehu tohto týždňa po celom Slovensku, alebo naštartuje sa po celom Slovensku, keďže ide o takmer, alebo približne 80 000 ľudí, tak samozrejme, že to bude procesne trvať niekoľko dní, ale teší ma, že už dnešným dňom toto plošné testovanie začalo a možno pán minister zdravotníctva doplní k tomu viac informácií, podrobností. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dovolte aj mne oceniť túto výbornú príležitosť, ktorú pani prezidentka vytvorila, aby sme ju informovali naozaj o tých najzraniteľnejších, na ktorých aj ja od začiatku koronakrízy upozorňujem, že to je naozaj ten náš hľadáčik ako celej spoločnosti, akým spôsobom sa postarať o týchto ľudí, ako ich ochrániť, ako im vytvoriť naozaj podmienky tak, aby mohli cez túto koronakrízu prejsť bez akékoľvek následkov. Osobne ma samozrejme veľmi mrzí to, čo sa v niektorých prípadoch stalo a chcem uistiť verejnosť aj všetkých, že urobím maximum preto, aby sme zamedzili ďalšiemu šíreniu tejto nákazy z toho zdravotného pohľadu v ďalších zariadeniach. Takisto chcem povedať, že dnešným dňom Slovenská republika spúšťa masívne testovanie v prvom rade zamestnancov, ktorí sú rizikovejšími, a následne klientov všetkých z domovou sociálnych služieb. A v podstate sme prvou krajinou na svete, ktorá takýto projekt spúšťa spolu so Severným Írskom, podľa mojich informácií, a opäť vlastne Slovensko v tejto situácii hrá prím. Takisto ako hrá prím aj v tom, akým spôsobom sa Slovensku, Slovákom, Slovenkám, občanom Slovenska darí s touto koronakrízou vysporiadať, keďže sme naozaj jedna z najúspešnejších krajín v boji s touto nákazou. Tým pádom chcem veľmi pekne poďakovať všetkým občanom Slovenska za ich disciplinovanosť a za to, že aj máme také výborné výsledky každý jeden deň pri čím ďalej masívnejšom testovaní našej populácie. Som veľmi rád, že aj tie uvoľňujúce opatrenia, ktoré sme prijali, budeme pravdepodobne môcť v tom slávenom harmonograme postupne rozširovať. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Ďakujem.
cieľom tohto stretnutia bolo práve dozvedieť sa, či je dôvod na spokojnosť alebo nie, lebo naozaj z terénu sú avizované jednak na jednej strane aj dostatočnosť a riešenie problémov a na druhej strane aj problémy, ktoré ešte pretrvávali. A naozaj si myslím, že vzhľadom na to, ako sa nám v globále darí tú situáciu zvládať, nemôže byť pre dané rezorty iná priorita ako tá, nad ktorou sme sa tu dnes stretli. A ich s tým súviseli moje požiadavky. To, čo som počula od pánov ministrov, potvrdzovalo čiastočne informácie, ktoré som dovtedy mala. Myslím si, že zo strany jednotlivých rezortov boli prijaté dobré, správne rozhodnutia, že naozaj sú prijaté opatrenia, sú prijaté inštrukcie, snažia sa zabezpečiť ochranné prostriedky. Nemám dôvod v tomto zmysle im ako keby nič vytknúť. Nemôžem konštatovať nejakú nedostatočnosť. To, kde trošku vidím problém medzi tým, že na jednej strane sa príjmu systémové opatrenia, na druhej strane sa stále v praxi vykazujú isté nedostatky, je možno jednak objektívna situácia, že tých ochranných prostriedkov sme nemali dostatok a po druhé je to fakt, že tie veľké rozhodnutia systémové treba pretlmočiť a pretaviť do konkrétnych pokynov a skontrolovať ich až po výsledok, až po spokojnosť toho klienta. Rozprávali sme sa aj o tejto manažmentovej stránke, kde si myslím, že naozaj treba ako keby urýchlene dohliadnúť na to, či to dané opatrenie, ktoré je dobré a správne, je aj naozaj vykonateľné a či je aj vykonané. Čiže toto bolo takisto predmetom našej debaty. Čo sa týka otázky, kto bude testovaný, tam môžem ubezpečiť všetky, že budú testovaní všetci zamestnanci, úplne akéhokoľvek zariadenia sociálnych služieb a všetci klienti. My sme na základe informácií od vyšších územných celkov urobili už minulý týždeň kompletný prehľad, že koľko zamestnancov a koľko klientov po jednotlivých krajoch, aby sme naozaj na nikoho nezabudli. A vieme, že máme približne 37 700 zamestnancov zariadení sociálnych služieb, ale keďže niektorí sú v denných stacionároch a tie už dnes sú, alebo teda v tých ambulantných zariadeniach, tie už dnes nefungujú, tak tých aktívnych je čosi pod 37 tisíc. Ale my otestujeme samozrejme aj tých zamestnancov z ambulantných zariadení už len kvôli tomu, že ak v prípade potreby ich bude potrebné zavolať na výpomoc do niektorých zariadení, tak aby sme vedeli, že aj oni sú pretestovaní. A tých klientov je približne 42 tisíc. Čiže spolu je to 80 tisíc ľudí, ktorí by mali byť pretestovaní. My máme objednaných, alebo teda nie že objednaných, už zabezpečených a vyskladňujeme 100 tisíc testov, čiže aj s nejakou rezervou objednali sme, alebo zabezpečili sme dostatok testov, každý zamestnanec a každý klient bude otestovaný. Samozrejme môže sa stať to, aby len z hľadiska toho procesu, že ako náhle ten rýchlotest, ktorý má účinnosť 50%, vyjde o niekoho pozitívne, tak potom pôjde na ten PCR test, ktorý je drahší a kvalitnejší, no tak v takom prípade už nebude potrebné, dajme tomu aj, ak sa ukáže potreba testovať ďalších kolegov tohto zamestnanca, tak už to nepôjde tými rýchlotestami, ale pôjde to PCR testami. Čiže to neznamená, že každý musí byť otestovaný iba tými rýchlotestami. Niektorí z nich budú testovaní aj tými kvalitnejšími testami, ale každý bude pretestovaný. Máme dostatok testov úplne pre každého zamestnanca. Ja možno ešte k tomu financovaniu chcem uistiť z tohto miesta Asociáciu nemocníc Slovenska, a teda poskytovateľov ústavnej zdravotnej starostlivosti, že tento rok budú mať garantovaných, tak ako doteraz, určite 100% platieb na úrovni z minulého roka. A chcem povedať, že pokiaľ by sa aj zdalo, že tieto peniaze, alebo budú tlačení zo strany poisťovní, že tieto peniaze im nebudú chcieť dať, že štát sa určite postará o to, aby zdravotná starostlivosť, ústavná zdravotná starostlivosť na Slovensku neskolabovala. Nech sa páči. A ten postup testovania je zadefinovaný takto. Už dnes
ako pán minister práce a sociálnych vecí povedal, tak som vlastne prikázal, aby sa začali testovať zamestnanci, najmä rizikových domov sociálnej starostlivosti v Bratislave na klinike infektológie a geografické medicíny, teda na tom ich mobilnom odberovom mieste. A dneska už prídu desiatky týchto zamestnancov tam na pretestovanie. Pokiaľ budú mať pozitívny ten rýchlotest do 30 minút, budú následne pretestovaní štandardným PCR testom. Hneď budú prijaté všetky protiepidemiologické hygienické opatrenia, tak aby vlastne nejakým spôsobom sa nemohli dostať naspäť do domov sociálnej starostlivosti. Takže toto je dnes a takisto aj v Martine, keďže tam máme v podstate tiež jeden domov sociálnej starostlivosti, ktorý je viac menej s viac pozitívnymi klientami, tak to isté sa hneď dneska deje v Martine. A postupne takýmto spôsobom budeme vlastne pozývať všetkých zamestnancov, všetkých sociálnych služieb na Slovensku na takéto pretestovanie. No a čo sa týka klientov, tak tí idú paralelne aj spolu s nimi, ale ako keby v druhej vlne a tí budú potom testovaní priamo v domovoch sociálnej starostlivosti. Tiež tým istým mechanizmom, pokiaľ by ten rýchlotest vyšiel pozitívny, tak nielen u toho samotného klienta, ale u celého domovu sa pretestuje tými štandardnými PCR testami, či tam tá infekcia je naozaj klinicky prítomná. Ešte na doplnenie, samozrejme, že tie testy priebežne budeme aj distribuovať po celom Slovensku a niektoré zariadenia majú kvalifikovaný personál, ktorý tie krvné testy bude vedieť vykonať. Plus nie je problém, aby sme použili v prípadoch, kde to bude potrebné, aj tzv. ADOSky. A pán profesor Šuvada dnes zverejní inštruktážne video k tomu, aby aj, tak povedať, že nie priamo na tých mobilných bodoch, ale aby vedeli tie testy urobiť aj sami v prípade, ak o to budú mať záujem, akým spôsobom presne ten test treba vykonať. Samozrejme, testovať sa bude aj kritická infraštruktúra. Ja môžem povedať, že zdravotníctvom my budeme naozaj mať dostatok týchto rýchlotestov v jednotlivých zdravotníckych zariadeniach, aby mohli byť testovaní. Samozrejme, zamestnanci, personál, ale aj pacienti, ktorí budú prichádzať. A uvažuje sa samozrejme hospodárne pomocou týchto testov pretestovať akékoľvek rizikové oblasti. Ja osobne si myslím, že sa s nimi budú dať pretestovať aj marginalizované komunity. Opäť tento test nám veľmi rýchlo, do 30 minút povie, či tam nejaké podozrenie je, či tam niekto tú infekciu prekonal a oveľa efektívnejšie sa dá potom testovať tými drahými PCR testami. My sme mali, samozrejme, a máme uistenie od pána ministra financií, že všetci zdravotníci na Slovensku naozaj sa nemusia obávať a dostanú dostatok financií. Ja len chcem upozorniť, že tieto tlaky tu nám prichádzajú a prichádzajú najmä aj z asociácie poisťovní, ktorí žiadajú dofinancovanie a potom určitým spôsobom avizujú, že začnú tlačiť na poskytovateľov, že s nimi nebudú podpisovať zmluvy a tak ďalej. Ja chcem len garantovať, že štát nedovolí, aby došlo k nejakým nevýhodným zmluvám. Poskytovateľia určite majú garantované, že dostanú 100% za minulý rok a môžu sa na to spoľahnúť, akože je tu skrátka štát, ktorý na nich myslí. A samozrejme, tieto rokovania budú ďalej pokračovať, tá situácia teraz ešte vôbec nie je kritická. Aj samotné poisťovne majú dostatok financií do konca mája a možno aj ďalej, uvidíme, ak sa bude situácia vyvíjať. Takže je tu ďalší časový priestor, aby sa zozbierali dáta, aby sa robila kvalitná analýza. A potom samozrejme aj sa možno bude dať povedať, o aké čísla by išlo. Aj o tomto sme sa bavili. Tie usmernenia boli vydané. Problém je iba v tom, že niekde samotní tí prevádzkovatelia z praxe si chcú byť na 100% istí, že to vykonajú tak, ako to v tom usmernení je. Tam sme sa dohodli, že poprosíme pána hlavného hygienika, aby niektoré veci, ktoré
že nie sú si v nich 100% istí, aby ich doupresnil, ale myslíme si, že ja to veľmi oceňujem, že oni sa snažia takto seriózne k tomu pristupovať, ale myslím si, že to budú naozaj iba veľmi drobné usmernenia, aby oni si boli istí, že teda to robia tak, ako si to pán hlavný hygienik predstavoval. To bude naozaj len technické doladenie, v tom nebudem vidieť žiadny problém, pretože naozaj veľmi seriózne k tomu pristupujú a dokonca možno nad rámec toho, čo by sa očakávalo, tak ja toto chcem veľmi oceniť. A s pánom hlavným hygienikom a s pánom ministrom zdravotníctva budeme hľadať také riešenie, aby vlastne aj keď do budúcnosti dojde k tomu, že niečo budú potrebovať upresniť, tak dostanú tú informáciu, aby sa nemuseli báť, že to robia tak, ako treba. Vysvetľujem si to zodpovednosťou ľudí a takisto veľmi dobrými opatreniami, ktoré vláda prijala pred už vyše 2 týždňami počas veľkých sviatkov, ktoré sme tu mali. Vďaka tomu, že sa prijali tie opatrenia, tak teraz tu máme úrodu. Po 2 týždňoch máme naozaj minimálny počet novonakazených a pokiaľ sú aj nejakí nakazení, aj v tých predchádzajúcich počtoch boli, tak väčšinou vidíme, že mnohí z nich sú práve z karanténnych stredísk alebo práve z týchto marginalizovaných komunít. Takže musím naozaj povedať, že zastavili sme šírenie toho vírusu, by som povedal, na úrovni populácie, avšak nič nie je vyhraté. My sme teraz v tej takej plochej fáze. Pokiaľ by sa stalo to, že si povieme, že nemusíme nič rešpektovať, tak my sa veľmi rýchlo dostaneme aj z toho avizovaného matematického modelu, ktorý vyzerá veľmi dobre, do fázy zostupnej krivky, tak z exponenciálnej krivky. Prepukne nám to tu a nebudeme to schopní zastaviť bežnými opatreniami. Preto musíme byť veľmi zodpovední a múdri, akým spôsobom budeme ďalej tieto opatrenia uvoľňovať, ako si užijeme tú mobilitu, ktorú sme si teraz zarobili. A na základe zvýšenej mobility môžeme naozaj aj otvárať niektoré prevádzky, ale najmä pohyňať ekonomiku, čo sa týka najmä výrobných procesov a ďalších vlastne podnikateľov, služieb a tak ďalej.